Vo väčšine základných škôl sa na školskom dvore so svojimi rodičmi zoradili iba prváci. Sú to práve oni, ktorí by bolo hriechom odňať potešenie z otvorenia školského roka, aj keď je tento raz ovplyvnený množstvom preventívnych opatrení. Ste pred nesmierne vzrušujúcou etapou, v ktorej bude vládnuť trochu viac pravidiel. Bude to úplne nový svet. Otvoria sa pred vami nové veci. Čaká vás nové prostredie a prevedú vás tu nespočetným množstvom vzrušujúcich príbehov, poznatkov a ešte mnohým iným. Bude tu veľa noviniek, na školákovi rodičov čaká veľa nových dobrodružstiev a pred učiteľmi stoja nové ciele a profesionálne výzvy. Idén új projektokat indítunk el az iškolában. Első körben megreformáljuk a szlovák nyelvoktatást, ahol is a kommunikációra és a Tento rok rozbiehame na škole nové projekty. V prvom rade reformujeme výučbu slovenského jazyka, kde sa kladie dôraz na komunikačnú pedagogiku. Našim druhým veľkým projektom, ktorý chceme predstaviť, je športová trieda od prvého ročníka. Tam vytvoríme volejbalový i fotbalový oddiel s 20 deťmi a novinkou bude od 1. októbra 5 miest asistentov učiteľa vďaka projektu ministerstva. Je to na pomoc znevýhodneným deťom alebo deťom s výchovnými problémami. A zároveň to pomôže aj učiteľom. A ďalšou pokrokovou vecou je, že v škole môže pracovať na plný úväzok aj špeciálny pedagóg. Roberta sa aj utešia aj športovo zamerané triedy prvákov, nie len preto, že je viacnásobne oceneným športovcom a vedúcim športového klubu, ale aj preto, že sa otvorenia školského roka zúčastnil už ako rodič. Ako športovec očakávam, že vďaka tomuto k nám príde čo najviac detí a ešte viac z nich si oblúbi šport, či už kempo, futbal alebo akýkoľvek iný šport. To je nepodstatné, ale ide o to, aby mladí ľudia športovali. V dnešnom svete je dôležité, aby všetci mladí ľudia športovali, pretože práve odstup od športu môže byť slabinou 21. storočia. Každý má smartfón, tablet a počítač, a my sa snažíme to korigovať práve tou výchovou k telesnému pohybu. V tejto škole do Lavíc v tomto školskom roku zasadne 430 detí. Otvorené sú tri triedy prvákov. Rodičia sú disciplinovaní a úprimne dúfajú, že sa tento rok vyhnú online vzdelávaniu, čo je pre rodiča nepedagóga najťažšou úlohou, najmä keď má doma prváka. Neviem si predstaviť, že by sme sa teraz doma učili písmená, písali a všetko ostatné. A tak verím, že škola bude pokračovať normálne. Počas otvorenia školského roka odovzdal miestny partner Rákocieho združenia, cieľový fond Komárno a Vidiek, podporu na začiatok školského roka v podobe školskej tašky a 10 000 forintov hotovosti všetkým prváčikom. Často sa hovorí, že tento dar, ktorý dostávajú mali prváci o združenie Rákovci, je symbolický. Ale keď vezmeme do úvahy, že dostanú školskú tašku, čo je v súčasnosti dosť veľká finančná záťaž pre rodinnú kasu, respektíve štipendium, má symbolický význam, pretože mali školáci dostanú 10 000 forintov. Ale keď sa pozrieme na súdržnosť spoločnosti, ktorá je za tým, že na týchto 10 000 forintov sa zbierajú miestne samosprávy, podnikatelia, závody, tak potom áno, je to naozaj veľká vec. V tomto školskom roku v Komárne začne navštevovať základné školy s maďarským vyučovacím jazykom 225 prvákov.